Pekný dobrý deň, milí televízni diváci, vítajte v televízii Spartak TV. Sme tu opäť pre vás s diskusnou reláciou, tentokrát s netradičnými hostiami. Poďme si ich predstaviť. Pozvanie do štúdia prijali síce Trnavčania, ale môžeme to tak povedať legionári, ktorí v súčasnosti pôsobia v zahraničí. Roman Procházka, vítaj. Dobrý deň. Aktuálne teda hráč Levski Sofia. A takisto aj Luboš Hanzel, vítaj aj ty na štúdiu. Dobrý deň. Hráč FC Banant Jerevan z arménskeho klubu. Skôr teda, ako sa pozrieme do vašich tímov, poďme načrieť trošku do Trnavy. Sledujete trošku hru Trnavy, ak áno, čo na to hovoríte, na vystúpenie v tej jesennej časti, Roman? Tak samozrejme, že to sledujem vlastne od začiatku. Európsku ligu som sledoval, kde si počínali naozaj dobre. Takisto aj v lige myslím, že predvádzali pekný futbal, ľuďom sa to páčilo, myslím, že aj výsledky majú dobré. Takže ja si myslím, že môže byť spokojnosť. Luboš, ty by si niečo doplnil? Tak, výborné. Výborné chalani hrali v tej Európskej lige, fakt. Klobúk dolu, že zamakali. Určite bolo cítiť, že ten káder nebol taký široký, aby to zvládali aj domácej súťaži. Ale nakoniec sa rozbehli a škoda, že už skončila táto časť. Až by to, myslím, že bolo ešte lepšie pre Trnavu. Ste aj v kontakte s nejakými chalanmi, či už, neviem, prostredníctvom sociálnych sietí, telefónov, možno už aj teraz osobne, keď ste prišli do Trnavy? Samozrejme, že máme tam predsa veľa kamarátov, takže v kontakte sme. Myslím, že dosť často si s niekým píšem a teraz som ešte nestihol, keďže som krátko doma, ale určite sa stretnem aj s chalanmi tu. A určite píšeme si často, podporujeme sa, podpichujeme sa, takže určite často kontakt. Šogo, ty si asi rovnako na tom? Hej, no ja som sa stretol tu na už s Martinem Vyskočilom, s Jendriškom a s Janom Vlaskom. A tak sme sa porozprávali, čo oni povedali, čo nové v kuchyni Spartaka. A ja som povedal, čo pri príhode alebo zažitky z Jerevanu. No a tak sme si navzájom vymenili informácie. Keď ste prišli do Trnavy, asi ste neobyšli ani štadión, ktorý nám tu krásne rastie, Nova City Arena. Čo na to hovoríte, Roman? Tak ja musím povedať, že ja fotky sledujem pravidelne, keď sa nejaké tam pridajú na internet, takže mám nejaký prehľad o tom, ako vyzerá ten štadión, ale samozrejme okolo, keď chodím, tak vždy sa tam pristavím a ešte sa chystám ísť pozrieť presne na štadión, lebo zatiaľ to len tak zvonku pozerám, ale je to krásne a myslím, že to bude niečo nádherné, keď to bude hotové. Ľubáš? Tak fakt je to. Si bol pozrieť? Ja bývam blízko od štadióna, takže vidím priamo z balkóna. A ja musím povedať, že ten štadión bude fakt pekný a ľudia si zaslúžia túto takýto stánok. A ja verím tomu, že potom budú chodiť vo väčšom počte ako teraz a nebudú mať nejaké výhovorky na niečo, že tam je zle, ale ukážu ten patriotizmus a že budú chodiť fakt vo veľkom počte na ten futbal. Poďme k vašim klubom. Levski Sofia, možno teda v Európe známejší ako Banant Jerevan. Začníme pri tom bulharskom týme. Roman, ty si prišiel po roku pôsobenia naspäť, teda si kmeňovým hráčom stále tohto klubu. V akom stave si našiel ten tým z úvodu? Si možno menej trošku naskakoval, potom si našiel pravidelné miesto? Tak ono, ja som vlastne prišiel som ako keby do nového klubu znovu, lebo sa tam zmenilo strašne veľa od trénerov, hráčov, realizačný tým, proste všetko sa tam pomenilo, ale bolo to ľahšie pre mňa z toho hľadiska, že už som vedel, do čoho idem a už som to tam poznal trošku, takže ten príchod druhýkrát bol ľahší a tak samozrejme, ono zmenil sa tréner, prišiel tam španielský tréner, ktorý ma nepoznal, nevedel o mne vlastne nič, tak zo začiatku to bolo ťažšie sa presadiť a musel som vlastne tými výkonmi sa nejako dostať do tej zostavy a možno som za to strašne rád, že vlastne som zo začiatku vôbec, teda nastupoval málo a že vlastne posledných nejakých 10 zápasov som už hral celé, takže to bolo pre mňa také naozaj potešujúce, že som sa dokázal presadiť do tej zostavy, aj keď možno z začiatku ma tam vlastne v tom klube aj nejako nechceli. Tá tvoja pozícia bola kde, na tej pravej strane zálohy alebo pravom bekovi? No tak hral som naozaj na viacerých postoch, dokonca som hral 30 minút stopera, keď nám vylúčili hráča, ale väčšinou som naskakoval z prava zálohy a teraz posledný zápas som hral v strede zálohy a keď sme mali zraneného hráča na pravom obrancovi, tak aj tam som hral. Ale určite tak najlepšie, aj tréner to vie sám, že najlepšie sa cítim v strede, ale keďže sme mali takú ponuku hráčov, že naozaj na tej pravej strane nám chýbal nejaký taký klasický pravý záložník, tak som tam naskakoval ja. Luboš, tvoja pozícia v tvojom klube, odohral si
asi celú jeseň teda, po prípade, ako sa ti hralo, si jediný legionár, alebo si tam viacerý, na akom poste si nastupoval? Tak ja som hrával na pozícii ľavého stopera. Bolo nás na začiatku viacej legionárov, budeme si 4 či 5, ale postupom, bol tam aj Slovák, Filip Serečín z Ružomberka. No a postupom času sa prestalo nejako dariť súťaži, tak postupne všetci poodchádzali, zostal som tam iba ja. No a ja si myslím, že teraz po vhodnom doplnení mužstva v zime sa môže posunúť vyššie, lebo tie rozdiely sú tam není nejako extra veľké. Máme tam nejaké 4-5 bodov na 4. Takže ja myslím, že tam sezóna je otvorená, nikto tam nerobí žiadnu paniku, nie sú tam žiadne tresty ani po postihy pre hráčov. Berú to tam sladnou hlavou, samozrejme mrzí to všetky, že sme na takej pozícii, na akej sme, ale jednoducho tu je futbal a všetci veria to, že sa to otočí. Budeme tebou teraz aj pokračovať ďalšími otázkami. Trošku, keď by si nám mohol predstaviť ten arménsky futbal v tých našich zemepisných šírkach, fanúšikovia možno až tak dobre ho nepoznajú. Aj keď sme hrali s nimi kvalifikačný zápas, veľmi dobre vieme ako. Koľko tímov hrá najvyššiu súťaž? Je tam veľa legionárov, menej, viac sa stávajú na domácich hráčoch. Možno aký štýl sa tam preferuje? Tak ono vlastne v súťaži pôsobí 8 mužstiev, hrá sa tam štvorkolovo. No v každom tom mužstve sú legionári. Sú tam hráči z Ruska, sú tam hráči z Gruzínska, sú tam Španieli, sú tam z Francúzska nejakí chlapci. V každom tom mužstve sú nejakí 2, 3, 4 a fakt dobrí hráči. A je to vidieť, teraz sa tam stvorilo nové mužstvo. Ulis, zobral to nejaký bohatý človek z Ruska. No a tí hrajú fakt pekný futbal. Sú tam hráči z Ruska, Gruzínska. A tí sú ako klobúk dolu, tí by sa nestratili ani v ruskej líge. Nehovorím, že by hrali o titul, ale myslím, že taký stred by si tam uhrali bez problémov. Skôr technický futbal, alebo taký tvrdší, bojovnejší? No je to tam skôr technický futbal. Tam sú tí hráči sú aj trošku menšie postavy niektorí a sú rýchlejší na lopte a preferujú ten technickejší futbal. Podobná otázka na teba, Roman. Bulharský futbal je nám bližší. A keď teda v poslednom čase si neurobili príliš dobré meno v tom kvalifikačnom zápase s Maltou, 1-1, aj si videl ten zápas? Tak ja som pozeral ten zápas. Oni s reprezentáciou tam majú nejaké problémy. Teraz odvolali tam trénera a naozaj tie výsledky mali zlé, takže tam príde nejaká zmena už určite hrácka, ale na tej klubovej úrovni všetci asi poznajú Ludgorec, ktorý hral Ligu majstrov a kde sa predstavil naozaj dobre. Tak myslím, že to je naozaj veľmi dobré mužstvo, už dá sa povedať, že európske mužstvo, pretože hrajú pekný futbal, majú tam veľké množstvo cudzincov a naozaj sú tam hráči, ktorí možno už teraz zime prestúpia do nejakých fakt naozaj klubov európskych veľmi dobrých, takže z tohto hľadiska naozaj sú tam asi 3-4 mužstva také, ktoré naozaj hrajú výborný futbal a majú, ale väčšinou hrajú v tých mužstvách cudzinci, takže tiež tá liga je taká, že vlastne to jadro tam tvoria tí cudzinci, takže tá liga je tam z tohto hľadiska dobrá, keďže tí cudzinci naozaj majú kvalitu. Ale potom sú tam samozrejme mužstva, ktoré sú slabšie a ktoré štadióny sú slabšie, ktoré naozaj hrajú len také nejako, že bránia, odkopávajú lopty, nakopávajú lopty, bojujú, takže je to tam tak rozdelené naozaj na tie 4-5 top tímov a potom sú tam také slabšie týmy. Ludogorec asi ide opäť aspirant na majstrovský titul. Kto by mu tak mohol šliapať v tejto sezóne ešte napätý? No tento vlastne sa darí CSKA Sofia, čo je vlastne nás najväčší rival, tak naozaj oni poskladali solidné mužstvo a veľkú zmenu tam spravili hráčsku a prešli tam kvalitní cudzinci, takže oni budú taký asi najväčší aspirant, ale ja si myslím, že Ludgorec opäť ukáže tú kvalitu a myslím, že asi je to najväčší kandidát na titul. Ľuboš, ako je to s fanúšikmi v Arménsku? Chodí ich tam menej ako na Slovensku, alebo je to zhruba také isté? Po prípade niečo k infraštruktúre štadionov, vieme, že tie u nás nie sú bohvie aké, v akom stave sú tie v Arménsku, prípadne či sa tiež nejakou začínajú rekonštruovať? Tak ono tam, ja by som povedal, že tam není nejaký extra veľký záujem o futbal, chodí tam na zápas môže 300-400 ľudí. Ako nie je to veľa, ale keď na Slován chodí 600, ktorý má nejaké meno v Európe, Na papieri 600 možno, že naozaj tam je 300-400. Tak ja si myslím, že dostáva sa ten futbal do povedomia. Majú tam viacej chodí ľudí na reprezentáciu, majú tam hráčov, ktorí hrajú, Mkhitaryana, ktorí hrajú v Dortmunde.
majú tam v Rusku dosť hráčov. Takže ten futbal tam dostáva svoje meno a čo sa týka štadiónov, štadióny sú tam, nie sú tam úplne nové, ale sú tam spravené, všetky mužstva majú spravené akadémie, ktorých majú 3, 4, 5 ihrisk. Takže tam sa začína robiť tak, že nestávajú sa obrovské štadióny, ale začína sa od tých základných vecí, ktoré je potrebné pre rast detí. Takže sú tam robené nové akadémie, sú tam nové ihriska pre deti. No oni veria tým, že keď zachytia ten futbal od mladosti tých detí, takže sa im to postupom času vráti. Prevažná väčšina, ak sa nemýlim, v tej najvyššej súťaži v Arménsku sú týmy z Jerevanu? Hej, vlastne z tých 8 mústiev ešte z Jerevane. Jeden je v Ďumri, to je nejakých 100 km a ďalšie Kapan. No to je hrozné, hrozne ďaleko to je cesta, to by som neprijal najväčšiemu nepriateľovi, to sa ide do hôr a maximálne sa tam dá 60, takže my sme išli nejakých 300 km, sme išli 6 hodín, takže takto asi aj vyzeralo na ihrisku, takže sme tam prehrali. V akom stave sú štadióny Roman v Bulharsku? Ten na Levski Sofia sme mali pred pár rokmi možnosť vidieť? Tak tie štadióny sú tam, dá sa povedať, že podobné asi ako tu na Slovensku. Naozaj nie je to nejako vybudované. Práve Levski stáva aspoň jednu tribúnu, teraz novú. Ale inak vlastne je to všetko také staršie. Ludogorec, ten má spravený taký štadiónik, ale je menší štadiónik. Takže tie štadióny sú tam asi na takej úrovni ako u nás na Slovensku. Akurát, že tá návštevnosť je tam vyššia ako tu u nás. Lebo napríklad, keď my prídeme, alebo Ludogorec, alebo CSKA hrať na nejaký štadiónik malý, tak ten štadiónik sa zaplní plný. Väčšinou na takéto zápasy chodia a ten záujem je tam tých ľudí. Koľko chodí na vaše zápasy doma? Naše zápasy, polovička našich zápasov bola zavretý štadión sme mali, pretože máme takých divákov, akých máme, ktorí naozaj robia neplechu, kade chodia, takže ten štadión nám zatvárajú. Ale napríklad s Ludogorcom, keď sme hrali, tak tam bolo do 10 000 ľudí, takže ten štadión bol vlastne takmer plný, keďže tá jedna tribúna ešte není funkčná. Ale potom ďalšie štadióny sme mali teda tú nulu, lebo sme ich mali zavreté. Ale naozaj tam, kde prídeme, tak tie štadióny, keď majú kapacitu 5 000, tak vždy sú takmer skoro vypredané, takže tá návštevnosť je tam nejaká. Ľuboš hovoril, že záujem v Arménsku o futbal pomaličky začína narastať. Zrejme v Bulharsku je to trošku inak, tam futbal asi milujú. Akí sú tam fanúšikovia? No, sú tam blázni fanúšikovia, keď to môžem tak povedať. Naozaj za ten klub spravia všetko a niekedy až moc, že to až preháňajú a potom na to doplácajú oni sami a aj klub, takže keď môžem povedať aj Levski, proste to sú hrozné peniaze, ktoré zaplatili za pokuty. Takže bohužiaľ niekedy tomu klubu robia aj zle, ale jednoducho oni sú takí a oni iní nebudú a sú v tomto asi trošku nepoučiteľní, takže v tomto je to tam občas aj trošku nebezpečné, ale zase, keď ja mám za seba povedať, tak určite sa hrá lepšie, radšej nie je tam tá atmosféra taká bujera, taká divoká, keby tam malo byť nejakých 500 ľudí, takže ja si v tomto nesťažujem. Keď by sme mali preznať tú športovú stránku, Ľuboš, ako si spokojný s tou jesennou časťou? Povedzme aj ty ako hráč v tom tíme, ale ako aj klub, povedzme, s umiestnením. Myslím, že ste 7 v tabulke? Tak, celkovo som, čo sa týka umiestnenia, som spokojný, nie, lebo sme fakt 7 z tých 8 mústiev. Na druhú stranu ma teší, že ten odstup je minimálny, dalo by sa povedať, že stačí vyhrať 2 zápasy a sa môže posunúť niekde inde. No a z osobnej stránky tak som odohral všetko, dal som 3 góly, takže určite spokojnosť tam je, ale aj keď vždy je čo zlepšovať, takže vždy sa môže hrať lepšie. Vy ste si, Roman Levski, prešli takými periódmi, všelijakým obdobím, aj zmena trenera, takže aká je teraz situácia? Tak tá situácia tam tiež nie je najlepšia, sme momentálne 6 v tabulke, čo je pre nich naozaj zlé umiestnenie. Tak ale ono už nejako za tie posledné roky sa to tam zvyklo, lebo naozaj tie miesta sú neni dobré, ale myslím, že tiež nestrácame veľa bodov vlastne tam na tretieho, takže máme šancu ešte sa tam nejako dostať vyššie a myslím, že to bude aj ambícia klubu, ale určite to mužstvo, čo sa týka kvality, má na vyššie prečky, ako sme teraz, takže ja verím, že sa to nejako cez zimu dáme dokopy a jar bude lepšia. Poďme teraz také medziotázkové otázky, by som to povedal. Vy ste samozrejme Trnavčania, to sme už v úvode spomínali. Váš vzťah Trnave je asi úplne jasný. Roman, ty si tu pôsobil ešte minulý rok. Čo takto nejaký návrat naspäť? Aká je situácia? Tak mám tam zmluvu do leta vlastne, ale keď som odchádzal odtiaľ pred posledným zápasom, tak vlastne som dostal ponuku na novú zmluvu.
čo si ja osobne vážim, pretože v lete, keď som tam prišiel, tak vlastne na mňa pozerali, že na čo som sem došiel a za nejakých 5 mesiacov na to mi ponúknú novú zmluvu, čo tam nie je ani zvykom dávať cudzincom ďalšiu zmluvu, väčšinou už keď skončí zmluva, tak idú preč. Ale zase tá situácia je tam aj taká, že sú tam problémy trošku s financiami a takéto problémy, takže uvidíme, v januári sa to bude riešiť, čo vlastne bude ďalej, či ten klub bude fungovať, ako bude fungovať a čo s tým klubom bude, takže sám som zvedavý a uvidíme, takže túto otázku musím nechať ešte otvorenú, lebo naozaj sám neviem, čo bude s klubom a čo bude vlastne ani so mnou, ani s nami. Ty si pred pár mesiacmi hovoril v tejto našej diskusnej relácii ešte v iných priestoroch, že osobne neriešiš tú blízku budúcnosť. Takže aj teraz to nechávaš tak, povedzme, po tých Vianociach. Alebo je reálnejší tvoj návrat možno do Levski a riadne dokončiť zmluvu a prípadne nejaké spojenie s Trnavou potom riešiť od leta? Tak áno, tak teraz určite tieto najbližšie dni sa to nejakom nechcem tomu venovať, lebo idú sviatky a chcem si oddychnúť od takých vecí, ale potom to budem musieť začať riešiť, či chcem, či nechcem. Takže, ale asi zatiaľ momentálne tá situácia je taká, že tréner mi povedal, že nechce, aby som odišiel, pretože nebudú môcť nejako nakúpiť nových hráčov, lebo nemajú na to proste financie a to musia nechať pokope, takže nemôžu pustiť hráčov preč, lebo by tam nemal dohrať proste teraz. Takže tá situácia je taká, že ťažko by som odtiaľ mohol v zime odísť, ale znovu opakujem, že tá situácia je taká, že sa môže zo dňa na deň zmeniť a ten klub možno aj nebude fungovať, alebo proste neviem, čo bude ďalej. Takže uvidíme všetko v januári. V každom prípade, ako Levsk, nehodnotíš nejaký zlý krok, určite dobrá skúsenosť aj do tvojej kariéry? No samozrejme, ja hlavne asi v lete myslím, že som spravil dobre, že som sa tam vrátil naspäť a že som, ja som hlavne chcel dokázať, že naozaj v tom klube sa môžem presadiť, lebo dali ze mňa nejaké peniaze a ten prvý rok nebol možno taký, aký som si predstavoval ja a teraz tento pol rok som im ukázal, že naozaj ten futbal viem hrať, takže ja som z tohto spokojný, ale za všetko musíme poďakovať naozaj, že tú sezónu, ktorú som strávil v Trnave, tak mi veľmi pomohla naspäť sa tam vrátiť v nejakej lepšej pripravenosti a lepšej forme, takže za to ďakujem. A myslím, že určite to nebol krok späť pre mňa. Šogo, tvoja budúcnosť futbalová, dokedy máš v Jerevane zmluvu a prípadne je nejaká cesta naspäť, povedzme, do Trnavy, ako to vidíš, alebo tiež to nejako teraz neriešiš? Tak ja mám zmluvu tam do konca júna. Ja som tam spokojný, mne tam už nechýba, akorát, že to je trošku ďalej od domova, ale keď tam je rodina so mnou, takže Ja som tam spokojný a návrat do Trnavy, ja si myslím, že Trnava má tento post vyriešený fakt dobre, má tam myslím si, že ak nie je najlepšieho, tak jedného z najlepších hlavných obrancov v slovenskej líge Čonku, takže ja si myslím, že tam není dôvod, aby sa tam niečo menilo, takže ja som spokojný tam a ja by som chcel čo najdlhšie sa pomotať ešte vonku a keď je možnosť, tak prečo nie. Ale možno nikdy nehovor nikdy. Presne tak, ja tú tému nezavrhávam, ale ak není niečo konkrétne, tak sa tým nechcem nejako zaoberať. Otočím tú otázku ešte opačne, možno zahrať si niekedy ešte na tom novom trnavskom štadióne. To by každý chcel, čo sme tu aj, myslím, že aj určite Roman by chcel, aj si zahrá. si zahrať, ale to je všetko vo hviezdach, takže Roman, ty? Samozrejme, tak jak povedal Šogo, že na tom štadióne, ten štadión bude krásny a ja myslím, že každého odchovanca Trnavy je snom si zahrať na takom štadióne, takže ja verím, že sa mi to podarí, aj keď možno to nebude najbližší pôr rok alebo koľko, ale myslím, že snaď niekedy ešte, hej. Dobre, nechajme futbalovú tému už na bok, pretože máme vianočné obdobie, potom máme Silvester, poďme sa aj na túto tému niečo pobaviť. Ako vy osobne, Ľuboš, ako ty tráviš vianočné sviatky? Zrejme je to asi v kruhu rodiny, možno nejaké tradície. Ako sa stretávate pri tom stole, keby si nám niečo povedal? Tak určite bude v kruhu rodiny, keďže máme malého syna, štvoročného syna. Takže to sa snažíme mu pripraviť všetko tak, ako sme to zažívali my s manželkou, keď sme boli malí. Aby mal z toho radosť, aby si vážil, aby vedel, aké to je. Prežite to vianočné sviatky. No a nejaké tradície, tak neviem, nie je to nič extra. Všetci jeme rybu na večeru, kapusnicu, takže nie je tam nejaké iné zvyky? Nie, klasické takéto. Trnavské. Roman, ty si ako na tom, ty si ešte slobodný, tak asi v kruhu mami, otca a rodiny?
Tak áno, bude to také klasické. Každý rok chodíme vlastne babke mojej, kde sa stretávame celá rodina naša, takže tam budem stráviť Vianoce a potom ešte vlastne v ten deň aj potom pôjdem za priateľkou, kde takisto vlastne druhýkrát oslavím Vianoce. A pre mňa sú tie sviatky vlastne také, že naozaj si oddychnem a v tej rodine, tá rodina sa stretneme pokope, takže pre mňa tie sviatky sú naozaj dôležité a sa na ne teším a trošku vypneme od všetkého a budeme len sedieť a papať a nič nerobiť. K Vianociam sa ešte dostaneme, ale otázka taká, že ako vyzerá ten váš čas medzi Vianocami a Silvestrom? Chystáte sa niekam alebo ako ho budete tráviť? Tak ja sa chystám na lyžovačku na Donovali. Uvidíme, či sa nám podarí vybaviť veľa snehu, ale tak keď nie, tak aspoň na zazdovkách bude. Ja osobne neližujem, ale syna sme už skúšali dávať minulý rok, takže tento rok ideme hlavne kvôli nemu, aby si vyskúšal niečo nové, aby sme sa tam zabavili, aby sme si odýchli aj od tohto prostredia tu, aby bola trošku zmena, aby sme, keď budeme potom starší, tak mali na čo spomínať. Roman, ty? Ja takisto vlastne sa chystám na lyžovačku na Silvestra na chatu a ja lyžujem osobne, takže ja sa na to veľmi teším. Som nejaký ten rok nelyžoval, ale myslím, že som to nezabudol, tak uvidíme. A teším sa na to naozaj, že tiež, jak povedal Ľubo, že si oddychneme trošku iný vzduch, iné prostredie a teším sa na to. Šogo, otázka na teba. Vianoce, rozprávky, koláčiky alebo darčeky? Daj poradie, čo máš najradšej? Najradšej mám rozprávky. Aj koláčiky. Dále by sa to mal, z toho mám okrem tých darčekov všetko. Najradšej. A rozprávky to už momentálne asi na nejakej strane vyberám. Čo sa páči synovi, tak to pozeráme všetci. Tri oriešky pre Popolušku. Samozrejme. My to tu riešili s chalanmi práve. Aj toto tam musí byť. Aj toto musí byť, lebo to k tomu patrí. A človek to môže pozerať na tie sviatky každý deň, ale stále pri tej telke a sa snažiť cítiť do tej doby a si predstavuje, že čo keby, že tu má viacej snehu, že by to bolo ešte viacej lepšie, krajšie, takže určite aj tri oriešky pre Popolušku. Roman, ty? Tak u mňa sú na prvom mieste koláčiky, úplne jasné, to ja sladké proste milujem a priateľkina mamina pečie neskutočné koláčiky, takže ja sa na to teším najviac. Ale tiež samozrejme rozprávky si nejaké pozriem. Ja mám rád tú princezna so zlatou hviezdou. Neviem prečo, ale sa mi páči tá rozprávka, takže na ňu sa teším. A hovorím, pre mňa je to hlavne to, že budeme naozaj sedieť a debatovať a jesť a nič nerobiť. Aký je ten váš vianočný deň? Vstanete a idete sa trošku botať aj do tej kuchyne, pomôžete? Alebo vyslovene tie rozprávky, alebo nejaká prechádzka niekde vonku? Tak u nás to je tak, že ja zoberiem malého Kevina, ideme niekam na prechádzku, ideme niekam, bo ona by mala manželka miesto v kuchyni, aby sme ju tam zbytočne neotravo nezaťažovali a už potom prídeme na hotové a už sa všetko chystá na stoli, pustia sa pesničky vianočné a už sa pripravím na ten štedrý večer. Roman? Tak u mňa je to také, že ja sa zobudím a lahnem si pre telku a budem pozerať rozprávky až do tej piatej a budem čakať vlastne na tú piatú hodinu, inak nič špeciálne, myslím, že máme dosť mama, babka, čo sa budú motať v kuchyni, takže tam ja sa motať nebudem a pre mňa to bude len tie rozprávky. Máš najkrajší darček, keby ste si mali tak rýchlo spomenúť od toho detstva, možno až po teraz, ktorý bol Ľuboš a to, kedy ste verili na Ježiška, či to bolo už niekde v škôlke, že neveríte, alebo potom až v škole? Ja si myslím, že ja som prestal veriť až niekedy v škole a najkrajší darček. A veľmi sme s bratom tešili, keď sme dostali ako mali šály Spartak, tak sme s nimi tam krúžili, mávali, takže to bol taký jeden z takých darčekov, potom boli bicykle horské a tú dobu to nemalo cyklo, takže sme sa veľmi tešili, boli veľmi potešení. Roman, ty? Tak ja tiež myslím, že si pamätám, že dosť dlho som veril na Ježiška. Naozaj už som bol na to až moc veľký. Už potom kedy až si pozeral pod postele a do skriň? Kedy si pozeral pod postele a do skriň? Potom? V akom veku? Tak ono už potom vlastne, už keď mi aj chalani vlastne vonku povedali, že už ten Ježiško není naozaj, tak už som potom lašoval a hľadal, ale väčšinou som sa snažil to nejako nechať až do toho 24. na to prekvapenie, takže nebol som až taký, že by som fakt za každú cenu chcel zistiť darček. A čo sa týka tých darčekov, tak neviem, proste keď som bol malý, tak som sa potešil z každého darčeka, takže ono ťažko si vybrať nejaký jeden a vždy to bolo pre mňa obrovské prekvapenie, lebo som nečakal, že čo dostanem, takže vždy som sa tešil zo všetkého.
Hovorili sme, ako budete tráviť zhruba ten voľný čas. Možno aký bude Silvester, kde ho budete tráviť a možno prvé dni toho nového roka, Luboš? Tak ja budem na Donovaloch. Vlastne idem ešte s jednými známymi, čo majú syna, ktorý chodí s mojím do škôlky. Potom pôjde s nami Luboš Kamenár s rodinou. Takže v takom kamarátskom kruhu to budeme všetko prežívať. Určite si dáme nejaký prípitok, aby bol ten nový rok lepší ako posledný. No, budeme sa tešiť. Pre vás veľmi dôležité asi hlavne to zdravie. Roman, ty kde budeš? Tak ja budem tiež na tej chate, vlastne na tej lyžovačke. A pre mňa Silvester je... Vlastne, ja ten Silvester neoslovujem nejako tak, že proste sa nejako opiť veľa a nejako to silno oslavať ten deň. Ja sa skôr teším, že si kúpim nejaký ohňostroj a vypustím nejaké petardy a takéto veci, na tom ja dosvičím, takže na to sa teším osobne. A to je to tiež pre mňa taký deň, že naozaj byť s tými kamarátmi zase v ten deň a nejako tak debatiť o tom celom roku a zhovárať sa, čo bude ďalej a takto podobne. Takže si želá všetko dobré a podobné veci. Takže ten Silvester trávim asi tak nejak. Posledná otázka na vás. Nájdeme vás aj niekde v uliciach Trnavy, na vianočných trhoch? Tak ja som tu dosť často, keďže sa chodíme prechádzať. Samozrejme, treba ochutnať cigánsku punč, varené vínko. To k tomu patrí ešte teraz, keď máme voľno, treba to využiť, lebo potom už cez sezónu moc toho času ani príležitosti není. A keďže sme profesionáli, takže ani ten alkohol sa tam moc nemôže miešať. Takže teraz si to treba vychutnať a užiť. Ja takisto do toho mesta teraz chodím často, pretože sa stretávam s kamarátmi, ktorých som nevidel vlastne 6-7 mesiacov, takže v meste som často a máme nejaké vybavovačky a nejaké veci, ktoré musím zariadiť teraz medzi tie sviatky, takže do toho mesta chodím často, lebo potom už zase pôjdem preč a sa tu neukážem nejakých pár mesiacov. Dobre, býva zvykom, že v našej diskusnej relácie dávame priestor aj na divácke otázky. Na našej sociálnej sieti, na Facebooku sa môžu pýtať našich hostí. Priznám sa, že dnes prišli asi iba na Romana, ale je tu jedna aj taká na obidvoch. Takže skúsme, niečo už bolo zodpovedané. Čo hovoríš, Roman, na atmosféru fanúšikov Levských? Niečo si už k tomu povedal. V porovnaní s tými našimi, to je divák Pavol Pekarovič sa pýta, má na mysli asi samozrejme Spartaka Trnava. A aká bola atmosféra na derby Levský CSKA? Tak tých fanúšikov môžem porovnať asi, že sú naozaj podobní, lebo takisto aj Trnaváci vedia vytvoriť dobrú atmosféru doma, alebo takisto aj vonku a myslím, že aj fanúškovia Levský takisto. Tá atmosféra na tých domácich zápasoch a keď sa ešte k tomu darí, tak je naozaj divoká. Jak som povedal, ja tu mám rád takú atmosféru, takže sú dosť podobní, myslím, že. A čo sa týka atmosféry CSKA, tak ten zápas bol veľmi zaujímavý, bol prerušovaný. Boli tam nejaké incidenty, vtedy vlastne napadlo trošku snehu a nejaký fanúšik, myslím, že to bol Slevský, tak trafil trénera CSKA do hlavy s guľou, ktorý odpadol na pár sekúnd. Potom tam chceli vtrhnúť diváci na ihrisko, takže ten zápas bol veľmi divoký, až možno už extrémne. Ale hovorím, tá atmosféra bola vynikajúca, bolo tam okolo 15 000 ľudí a tie zápasy sú tam, je to vlastne taký najväčší derby a naozaj ten zápas je veľmi dobrý, takže v tom zápase bolo všetko a bohužiaľ najhoršie na tom bolo iba to, že sme prehrali ten zápas, ale inak atmosféra bola skvelá. Divák Tomáš sa pýta obi dvoch, či môže Spartak Trnava získať titul do 3 rokov? Šogo, poď prvý. No tak ja verím tomu, že áno, keď sa postaví štadión. A myslím, že teraz by bolo zbytočné získať titul, kde by sa potom slávil. Tak ja si myslím, že sa jedine na námestí. Jedine na námestí, ale ja si myslím, že sa počká, keď bude štadión spravený a potom si myslím, že aj vedenie klubu zainvestuje do hráčov. A ten titul si Spartak zaslúži ešte zvlášť na tom štadióne. Roman, čo ty hovoríš na to? Ja si myslím, že Trnava sa vybrala dobrou cestou v posledných rokoch a naozaj to mužstvo sa buduje veľmi dobré, silné. Už sa to ukazovalo aj v Európskej lige, aj minulú sezónu sa nejaké zápasy boli naozaj dobré a myslím, že keď takto bude pokračovať a ten tým sa bude, určite prídu aj nejaké odchody, ale vždy, keď sa vhodne doplní, tak myslím, že tá šanca na tie najbližšie roky je naozaj veľká na titul. Kristián sa pýta, otázka na Romana. Bolo to už povedané, ale ak chceš možno ešte doplniť. Či by si sa chcel do Trnavy ešte vrátiť? Tak povedal som, že určite na novom štadióne si chcem zahrať, ale netrúfam si povedať teraz, či to bude za pol roka, za rok, alebo myslím, že teraz zime to určite nebude a naozaj neviem odpovedať presne, že
kedy, ale určite chcem raz. Tá istá v podstate otázka aj od Lenky, či ťa ťahá srdce nazad, takže to sme už takisto odpovedali. Myslím si, že už sa nemusíme k tomu vracať. Dobre, tak to sú otázky, ktoré k nám prišli od našich divákov. Chalani, ja vám ďakujem pekne, že ste si vynašli čas, prišli do nášho štúdia. Želáme vám samozrejme záver roka, hlavne teda do toho nového, pevné zdravie, nech sa vám darí. No a samozrejme, my Trnavčania, Spartakovci, budeme radi, ak vás uvidíme ešte niekedy v našom drese. Všetko dobre teda. Našimi hostiami boli Roman Procházka. Ďakujem za pozvanie. A takisto aj Luboš Hanzel. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Vám, vážení televízni diváci, ďakujeme, že ste si našli čas. Sledovali ste nás a samozrejme, zostaňte verní aj našim ďalším programom. Majte pekný deň.